Čo clean? Ja som bol ja. Clean house, clean house. Ty kokot. Ja teraz vidím na ich poschode, z ktorého strieľali. Oni budú hore niekde, tie kurvy. Však aj ja som už asi tak 5 minút. Také granáty, alebo také niečo by trebalo. Tu je kar tebe jebe, to si zoberiem. Čo je to mi? Tebe jebe. No kámo, toto bude clean sex house. Ja som hore. Aha, tu sa skrýva, vidím tú zbraň. Veľmi nechutný čavo je. A jedného, aj druhého vidím. Jeden dole. Robím protipálbu, kámo. On je v tej miestnosti. Prebijam. Buď vyskočil cez okno, alebo tam už není. Ale tam zašiel donútra. Poď, Braško, kryjem ťa. Idem ja. Idem tam. Ja tam behnem a mám LNGčka, ja ho rozjebem. Aha, dobre. Skoč mu tam, idem po ňom, hneď za ním. Ty najlepší plán na svete, geci.